sme mali Francúzsko stále, v lete už vodu sme museli. No a ja s Julie, to sa nedá bez. Ale aj pri nej už sme mali. Ja hovorím, že aj tú nedeľu som mala. To hej, tie skrátené papulky. No hej, lebo oni sa nevedia efektívne ochladzovať. Áno. Že majú krátke Áno. A akú stravu dávate, granulky alebo? Nie, ja akurát nedávam. Ale ja som tiež dávala morčace, zajačie. Julie, No na morčacie. Julinka. Dobre sedí. A jej dávam. No toto, nie, mi už. Ale tiež nevie, kedy ma dosť. Ale keď padá také sviečky, Hej. Riadne. Julie, Julie, Julie. ona tak vie, že im človek strašne, že vraj bude. No, mali byť dvakrát, no. Áno. Druhýkrát to som ani moc nezaregistrovala, len sem tam takú červenú bodku. No Žulka úplne prvé mala také, že nemala veľmi skúšať, vtedy mala aj bolesti. A potom také, čo mala úplne, že klasické, to mala 2 týždne, tak potom, a ona mala aj bolesti. Oni zase musia stanoviť. Ja.